Tam ísť aj v tomto roku, v ročníku 2022. Superka práve začal pre Terňu. Dokážu sa dostať na čelo pretekov, dokážu zamiesať karty mužskej kategórii. Pôjdu na priebežné tretie miesto s časom 15.51. Mám taký pocit, že áno, pretože keď si dobre pamätám, na tretie mieste by mal byť časom 15.6 niečo.